čo robíte? Vypadol nám svätý obrázok a my ho hľadáme. A povedal ti Jerguš, ako sa to berie? Nešetriť. Dobrý deň sa praje. Ulicia. No nič, musíte skočiť z okna. Dobre, ale čo keď sa zabijem? A nemusíte sa báť, keď veríte v pána. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.